Čaute ľudia, ja vás vítam v novom videu po takej dlhšej dobe. Máme už nový rok a ideme si spraviť analýzu na NZDCAD a zlato. Tým, že skúsim predpokladať, čo bude zajtra. Čo sa stane zajtra, tak? Dáme si 1H. Dáme si 1H. Tu máme, dobre. Dobre, ideme najprv na zlato. Tu na zlate uvidíme, ako dopadne azijská session v noci, ale tu veľmi by som uvidíme, ja by som teoreticky vedel spraviť teda aj nejako takto hore, alebo by sme mohli ísť aspoň vyplniť to a odtiaľ hore. Uvidíme, ak sa to bude vyvíjať. Ale rozmýšľam, že predpokladám to aj kvôli tomu, lebo tu stále ideme hore, spraví sa oblúčik, ideme dole. Hore, spravíme sa oblúčik, ide dole. Hore, spravíme sa oblúčik, ide dole, aj tu. Aj tu. A stále máme vyššie low a vyššie high. Keby sa nám spravilo, že nižšie low, tak by sa vedel trend otočiť a mohli by sme ísť dole. Ale tým, že stále ideme vyššie a tu takto pôjdu sviečky a tu niekde zostane, tu sa spraví nové low a pôjdeme zase hore, takže vytvoríme aj nové high a predtým je to staré high. To by som očakával, takže uvidíme. Na zlato spravím ešte video na zlato zajtra. Ja si to potom vymažem. Takže ja by som nejako tak predpokladal. Ideme na NZDCAD. Na NZDCAD už som si robil analýzu skôršie. No, toto je lepšie. Dobre, na NZDCAD by som chcel ísť sem dole. Uvidím, ako skončí táto sviečka, ale keby tam zatiaľ preč. Ale keby skončila, že pôjde ešte troška dole, mohli by sme sa dotknúť tejto zóny a tým pádom by sme mohli ísť hore. Sem do tejto zóny minimálne. Ak nepretneme kanál a nepôjdeme dole. A potom keby sme to pretli, by som chytal. A minimálne potať o to. Tak sem. Takže toto sú moje plány na zajtrajšok a uvidíme, či to vyjde. Ja cez týždeň vám dám aj info na YouTube, takže uvidíme. Tak to by bolo asi všetko na dneska. Takže sa pozriem.
To je asi všetko, takže vidíme sa na budúcom videu. Čaute.